Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako aktualizovať ovládače systému Windows. Existujú rôzne metódy a teraz ti ich ukážem. Jeden spôsob inštalácie ovládačov pre všetky zariadenia je zadať do vyhľadávania správca zariadení. Klikneš naň a uvidíš všetky zariadenia. Ak si vyberieš nejaké zariadenie, napríklad grafickú kartu, klikneš pravým tlačidlom na aktualizovať ovládač a potom automaticky vyhľadať ovládače. V tomto prípade je už nainštalovaný najlepší ovládač. Takže ak máš zariadenie, ktoré má problémy alebo nefunguje dobre, môžeš skontrolovať, či preň existuje ovládač. Napríklad aj pre tento monitor môžem kliknúť pravým tlačidlom aktualizovať ovládač a niekedy nájdeš ovládač na inštaláciu. Ak chcete ovládač pre grafickú kartu, je dobre použiť software priamo od výrobcu. V mojom prípade mám grafickú kartu Nvidia, mali by ste mať program GeForce Experience. Vyzerá to takto a tu môžete aktualizovať svoj ovládač. Na stiahnutie si ho vygoogliť, prejsť na web, stiahnuť ho odtiaľto a postupovať podľa krokov. Veľmi dôležité je mať aj ovládač pre váš procesor. To robí obrovský rozdiel. Zistite to kliknutím pravým tlačidlom vpravo dole, otvorte správcu úloh, kliknite na výkon, uvidíte svoj procesor pod CPU a vygoogliť tento procesor plus ovládač. Napríklad pre AMD existuje software, ktorý aktualizuje ovládač. A ak to nepomohlo, môže pomôcť aktualizácia Windows. Choďte do nastavení, potom na aktualizácia a zabezpečenie, potom na Windows Update, vyhľadajte aktualizácie a ak niečo nájdete, nainštalujte to a vaše problémy môžu byť vyriešené. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma like a dovidenia.